Čo sa stalo vo svete 24. a 25. júna? Taliansko. Tornádo pri Rovigo, Benátky. Gruzínsko. Tornádo pri kláštore Alaverdy v regióne Kakhety. Čečensko. Búrka so silným vetrom v Argun. Na západe Turecka došlo k zemetraseniu o sile 5 stupňov. Rusko. Vulkán Kamčatka je aktívny. Tornádo pri obci Ajlino, Čeliabínska oblasť. V regióne Kurgan počas silnej búrky vietor lámal stromy, poškodzoval elektrické vedenie a strhával strechy z budov. Novosibirsk zasiahla búrka so silným dažďom a veľkým krúpobitím. Niektoré ulice boli po silnom lejaku zaplavené. Čína. Tornádo v meste Maoming, provincia Guangdong. Prudký dážď spôsobil bleskové záplavy v Čangša v provincii Hunan. Zemetrasenie o sile 6,3 stupňa nastalo pri ostrovoch Vanuatu, Indonézia. Erupcia hory Marapi. USA. Povodeň zničila priehradu Rapidan v Minnesote, ktorá bola postavená pred 115 rokmi. Tornádo nemezocyklonálneho pôvodu vo Wyomingu. Veľké krupobytie v Somerset, Južná Dakota. Záplavy zanechali skazu okolo jazera McCook v North Sioux City v Južnej Dakote. Búrky s veľkými krúpami a tornádami sa vyskytli v Nebraske. Tornádo pri Whitmane, Nebraska. Zmena klímy nás ovplyvňuje čoraz viac, a to otvorene aj skryto. Naša ekonomická prepojenosť je krehká a mali by sme venovať pozornosť všetkým zmenám, aj keď sa nás priamo nedotýkajú. Každý ľudský život má hodnotu a mali by sme hovoriť o všetkom, čo nás ovplyvňuje a spoločne hľadať riešenia.